Plánujete festival, turnaj či akékoľvek iné podujatie? Ak áno, máme aplikáciu presne pre vás. Na mojepodujatia.sk sa dokážete zaregistrovať a po napísaní mailu dať svetu vedieť, čo chystáte. Za pár kliknutí si na mape dokážete zvoliť lokáciu udalosti, zapísať do nej základné informácie a dať ju tak verejnosti na vedomie. Proces vytvorenia podujatia je veľmi intuitívny. Jednoducho si na mape zvolíte lokáciu, kliknete pravým tlačidlom myši a zvolíte si možnosť tvorby podujatia. Tu vpíšete všetky základné informácie o vašom podujatí, ako jeho názov, dátum začiatku a konca a krátky popis. Nechcete, aby o podujatí vedel hocikto? Stačí si zvoliť možnosť súkromného podujatia a tak ho môžu vidieť iba pozvaní. Ak by ste chceli akékoľvek údaje o vašom podujatí zmeniť či odstrániť, dá sa to veľmi jednoducho kliknutím na podujatia. Máte taktiež iné sociálne siete, na ktorých by ste chceli dať o podujatí vedieť? Možnosť zdieľania vám povoluje skopírovať odkaz rovno na vaše podujatie na mape. Tak neváhajte, registrácia je úplne zadarmo, čiže aj ak sa vám služba nezapáči, vôbec o nič neprichádzate.